Dobrý deň. V tomto technickom videu sa zameriame na konštrukciu systému Striker a ukážeme, ako sú fyzikálne princípy, ktoré sme vysvetlili v predchádzajúcej časti, pretavené do reálnej, funkčnej a bezpečnej priemyselnej konštrukcie zariadenia. Cieľom tohto videa nie je prezentovať prototyp alebo experimentálne riešenie, ale vysvetliť mechanickú architektúru zariadenia navrhnutého na dlhodobú a nepretržitú prevádzku v náročných podmienkach. Konštrukcia systému Striker je priamym dôsledkom fyziky, na ktorej technológia stojí, a každý konštrukčný prvok má svoj technický dôvod. Zariadenie Striker je navrhnuté ako tlakový a tepelne namáhaný systém, ktorého jadrom je pracovná komora, v ktorej prebieha riadený fyzikálny proces. Tok pracovného média je riešený tak, aby bol stabilný, predvídateľný a opakovateľný aj pri dlhodobej prevádzke. Použité materiály sú zvolené s ohľadom na vysoké teploty, tlakové namáhanie, dlhodobé pôsobenie kavitácie a chemickú stabilitu pracovného média, preto sa v konštrukcii využívajú priemyselné nerezové ocele a tlakovo odolné komponenty bežne používané v energetike a procesnom priemysle. Konštrukcia nie je dimenzovaná na hraničné hodnoty, ale obsahuje bezpečnostné rezervy, ktoré sú nevyhnutné pre spoľahlivú a dlhodobú prevádzku. Zariadenie je navrhnuté s dôrazom na pasívnu bezpečnosť, ktorá je zakotvená priamo v mechanickom návrhu a nie je závislá výlučne od elektroniky alebo riadenia. Veľká pozornosť je venovaná mechanickej stabilite, uloženiu a potlačeniu vibrácií, aby systém zvládal nepretržitú prevádzku bez nadmerného opotrebovania. Už pri návrhu konštrukcie sa počíta so servisom a údržbou, pričom zariadenie nie je uzavretou čiernou skrinkou, ale je navrhnuté s ohľadom na prístupnosť k hlavným komponentom a dlhodobú udržateľnosť prevádzky. Konštrukcia zariadenia Striker je zároveň pripravená na integráciu so systémom ThermoPulse, ktorý zabezpečuje rýchly prenos vyrobeného tepla do ďalších častí energetického systému. Detailnému vysvetleniu systému ThermoPulse sa budeme venovať v samostatnej časti technickej prezentácie. V tomto videu je však dôležité pochopiť, že Striker je konštrukčne navrhnutý ako robustná súčasť širšieho energetického riešenia. Konštrukcia systému Striker vytvára pevný základ pre jeho spoľahlivú, bezpečnú a dlhodobú prevádzku v reálnych priemyselných podmienkach. V nasledujúcom technickom videu sa zameriame na riadenie a reguláciu systému Striker, vrátane automatizácie, bezpečnostných prvkov a monitoringu prevádzky. Ďakujem za vašu pozornosť.